A v obávanom ringu sa stretáva encefalitída, taška váha 125 kg a jej účastnička je Enciana, alebo jak sa volá, a všetkým vydrbe. Kolo prvé. Ty pučaj na mne, brakta, zajebem ta. Áno, a je tu prvé počítanie. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Dobre, pokračujeme ďalej. Obávaný kop! Alebo čo to bolo? Ja som piči. Kolo 2. Daj ho jen tak, nech sa postaví. Pani, že omdlela. Taký spomalený zabedaj. Koniec! KO! Encefalitida vyhráva!